Lezovica B, vypoledíme z Ačkovou družstva 27-47, průbežné 4. miesto, čo nám predvedie. A družstvo z Bezdomu to bolo značení B. Práve ich sledujeme na trati a vidíme na veľké trafenie na Slavicovom poli. Je stále bez vody, robíme to na druhýkrát, naberáme vodu na druhýkrát, ale určite to nerobíme správne, pretože veľmi vysoko zdvíhame ten Slavicový spoj a potom ten samospad nie je taký, ako by mal byť.